chceš? No, nechaj sa tam a to stane na teba. Vypadni sa. A dáš teraz do... Au! Ja mám... Už tam budem! Už tam budem! Ja už tam budem! Už tam budem! Udri stupu stranu po totej, znáš. Čo? Po totej strane udri stupu. Dávaj vy! Deti nabok! Nejde! Slabo nás bili, ty chuju! Ti vravím po tejto, po ľavej strane, Daj mi pokoj! udri stupu. Nestupu! Tak, no tam. Nejde! Tá hrubaj tady. Rúbaj tam, no. Priblížime detailné zabery, že trápi šekerka. Slabo nacílil do frasu. Pozdávok, bo se keke na chvíľu odbúť. Ale také nesmieš vraviť do videa. Že som ti pomáhala, ty. Že jeden cek a už bude, no. Poďme z Pepl na Pepku, Poď! či Pozor z ruky. Čapku, pomôž mu. Však zápoj obidve hnacie síly, ne? Neviem, máme. Na co? Škerka vydejte pozor na kameru. Ešte posuniem tak z boku, no. No, to už neskoro asi. Jau. Teď ma zabijú do pôl. Zápoj obidve na co? Ja som rovno rezal, ale ty šikmo... Kapačky vymieňaš. Počkaj. Pozor! Dajte mne do robotice. Ja nie som na ničemu, na... Páčo, daj sem. Tu hyť kameru a ja idem. Ja. Pozor na sekeru, bo zachránka tu ťažko dojde. Ona nepôjde. A? Vidíš? Ej, Janči Rube! Lavína, pozor! Pozor! Áno. A už veľa nechýba. Ešte pomer. Á, máme to! Ale treba povedať, kto urobil väčšinu práce. Áno! A teraz každý bere svoje naradie, a kto nemá... Daj mi sekerku a ten bere